Čaute, dnes by som vám rád niečo povedal o žracom dni, cheat day alebo prasačáku, každý to volá nejako inak. A plánované žracie dni sú hlavne v diete určite vhodné, sú vhodné na obudnutie metabolizmu, keď sa metabolizmus spomaľuje. A určite sú vhodné aj skrz psychiky, človek si tak uľaví troška, keď sa naje všetkého, čo má rád a, a tak ďalej. Určite treba tie žracie dni plánovať, nedávať ich, keď má človek chuť, lebo to by absolútne tá dieta nemala zmysel. Po prípade dávať ten žrací deň formou zásluh. Hej? Možno tí, ktorým som už písal nejakú dietu alebo jedálniček, ste si všimli, že ja to dávam buď formou zásluh, čiže keď dosiahnete nejaký krátkodobý cieľ, tak si môžete dať žrací deň. Po prípade v nejakom časovom horizonte, keď už sa ten metabolizmus začne prispôsobovať, spomalovať sa to chudnutie, a vtedy je dobré nasadiť ten žrací deň. Veľa ľudí si myslí, že s tým žracím dňom niečo pokazí, že naberie všetko späť, nemusíte sa toho bať. Určite je ten žrací deň vhodný, pretože to telo v podstate furt prijíma menej a menej kalórií. Ten metabolizmus, on sa jednoducho prispôsobí, spomalí. Treba mu dávať takéto šoky raz za čas. Takéto plánovacie žracie dni sú určite vhodné. Mňa akurát na dnes vyšiel žrací deň, tak vám ukážem, ako to u mňa vyzerá. Ja som skôr taká sladká huba, takže ja som si tých sladkostí troška viac nakúpil. Aj niečo slané, nech som nie taký moc presladčený. Plus samozrejme nejakú tú pizzu si ešte objednám. Možno nejaký vyprážaný syr s hranolkami. Ešte uvidím, čo si dám a na čo budem mať chuť. Po prípade si skočím do obchodu niečo kúpiť. Tak ako ste videli, naozaj v tom žracom dni nemusíte si klasť žiadne obmedzenia, zjedzte všetko, na čo máte chuť, veľa a kľudne do večera. Bez problémov, bez vyčitek svedomia. Dajte si to formou odmeny. Hej? Dajte si nejaký krátkodobý cieľ, schudnem, dajme tomu 4 kg, dám si žrací deň. Alebo spomalil sa mi metabolizmus, držím už mesiac v kuse dietu, bez porušenia, dám si za odmenu žrací deň. Určite je to aj pre vás, aj pre vaše chudnutie vhodné. V objemovke samozrejme to nie je moc hodné, lebo priberiete a neschudnete to ďalej. Takže určite sa nebojte dať takéto plánovacie žracie dni aj vy do diety. Tak, toľko odo mňa na dnes. Uvidíme sa na budúce. Čaute.